Dovolte mi, aby som privítal pána Petra Balika z ministerstva. Príjemný dobrý deň, vítajte u nás. Ďalším hosťom je pán Jaroslav Baška z Trenčianskeho samosprávneho kraja. Takisto vítajte, príjemný dobrý deň. Pán Alois Vočko z Mestského úradu Prievidza, príjemný dobrý deň. Pán Rastislav Trnka zastupuje Košický samosprávny kraj, takisto vítajte. Je tu pán Rastislav Nemec z SPP, takisto príjemný dobrý deň. Und guten Tag für Herr Heinz Grazo z Prelenkirchenu. Prelenkirchen, Österreich. Tak, možno by sme mohli začať skúsenosťami aj zo zahraničia, pretože učíme sa. Nefunguje nemecký preklad? Je to dobrý nemčinár? Poprosili by sme zabezpečiť preklad, ak je to možné, do nemčiny. Kontrola? Kontrole? Is good? OK. Takže poprosíme pána Gracera, ktorý by teda začal. Máme vzácneho hostia zo zahraničia. Ono, by sme sa vždy mali učiť ani nie na chybách, ale najmä na skúsenostiach druhých. Takže poďme za hranice Slovenska aj na základe skúseností z Prelenkirchenu v rámci dekarbonizácie, transformácie, udržateľného rozvoja. Čo by ste nám možno, pán Gracer, odporúčili? Alebo na základe vašich skúseností, čo je také nosné? Lebo z časti poznáte aj slovenské špecifika, sme tesne za hranicami, tak čo by ste nám poradili v rámci vašich osobných skúseností? Also mal recht herzlichen Grüß Gott von meiner Seite her aus Prelenkirchen. Prelenkirchen ist eine kleine Gemeinde mit 2000 Einwohnern, mit zwei Katastralgemeinden. Wir kennen auch die Probleme aus der Slowakei. Wir haben eine Partnergemeinde schon seit vielen Jahren aus Ziefer und wir sind seit 1990, bin ich im Gemeinderat, politisch tätig für die Gemeinde. Wir haben begonnen 1999 mit Windkraftanlagen. Unsere Gemeinde ist einer der größten Windparks in Niederösterreichs. Wir haben auf unserem Gemeindegebiet 30 Windkraftanlagen laufen und wir kennen die Probleme, dass viele in der Slowakei gegen Windkraftanlagen sind. Wir haben 1999 begonnen, ohne mit der Bevölkerung viel zu fragen, sondern es sind von den Betreibern 3 Windkraftanlagen aufgestellt worden. Damals war ein großer Aufruhr in der Gemeinde. Jeder sagt, boah, Windkraftanlagen, Lärm, alles, die Vögel, das Wild, alles wird beeinträchtigt. Ja, wir haben dann unseren Windpark 2003 erweitert mit einem Infoabend. Wir haben die Bevölkerung eingeladen, wir haben ihnen gesagt, wenn hier nicht die Windkraftanlagen gebaut werden, dann macht es die Nachbargemeinde oder das Nachbarbundesland. Und dann haben wir nichts davon und wir sehen sie genauso. Wir haben genauso die Probleme. Und wir erweiterten unseren Windpark 2003 um weitere Windkraftanlagen auf insgesamt 30 Stück. Das Problem mit den Vögeln. Es wurde in Österreich eine einzige Studie gemacht und die wurde bei uns gemacht. Es wurden 12 Monate lang, musste ein Pensionist unter den Windkraftanlagen suchen, ob verletzte oder getötete Vögel darunter liegen. Nach 12 Monaten hat man nichts gefunden. Man hat zur Kontrolle, hat die Firma in der Nacht ausgestopfte Vögel versteckt und die mussten am nächsten Tag gefunden werden. Man musste nachdem auch, die Studie wurde um 6 Monate erweitert. Also 18 Monate, keine Zugvögel sind dadurch beeinträchtigt worden. Lautstärke. Es gibt bei uns ein Gesetz, das sagt 1200 Meter raus vom letztverbauten Gemeinde. Somit sehen wir und hören wir sie ganz wenig. Ja, diese Windkraftanlagen bringen nicht nur Strom, sondern auch sehr viel Geld für die Gemeinden. Bei uns hat es so funktioniert, dass wir von der Landwirtschaft, von den Bauern, die Flächen die Gemeinde angemietet hat und den Betreibern weitervermietet hat. Dadurch sind die Differenzkosten sind in der Gemeindekasse. Wir müssen alle die Windkraftanlagen anschauen. Dadurch soll ein Vorteil für alle, für die ganzen Gemeindebürger sein. Und wir haben in den letzten 20 Jahren
keine Gemeindegebühren erhöhen müssen, weil wir sehr gute Einnahmen haben von den Betreibern. Der Wind bei uns ist sehr gut. Man muss die Standorte muss man sich natürlich aussuchen und die Betreiber, mit denen man zusammenarbeitet, muss auch sehr gut sein. Wir haben nicht nur Windkraftanlagen, sondern wir haben bei uns auch in jeder Katastralgemeinde eine Biogasanlage. War eine sehr gut, wir mussten sie leider schließen, die Verträge sind ausgelaufen, jetzt setzt man mehr auf Solarfelder. Das ist das ganz Neue bei uns in der Region, dass man in der Landwirtschaft von Flächen verwendet, die nicht so von der Bonität her, vom Boden, nicht so geeignet sind, werden Solarflächen, riesengroße Flächen gebaut. Wir haben auch bei uns in der Gemeinde sehr ein ökologisches Denken. Wir haben jeden fossilen Brennstoff bei allen öffentlichen Gebäuden, Schule, Kindergarten, alle öffentlichen Gebäude haben wir überall rausgegeben und haben bei uns mit Pelletsheizungen umgewandelt. Auf jede öffentliche Gebäude haben wir Solarfelder draufgegeben. Also sehr ökologisches Denken. Možno ešte taká rýchla jedna podotázka. Samozrejme, všetci, ktorí bývame pri hraničnej oblasti, vidíme ten rozmach, že pribúdajú tie veterné elektrárne. Nakoľko sa možno aj toto odzrkadlilo na transformácii celej oblasti, aj z ekonomického hľadiska, že nielen z toho energetického, ale že tie financie, ktoré sa nejakým takýmto spôsobom dostali do vášho regiónu, potom celý región pozdvihli aj v iných sférach a že sa teda dajú tie prostriedky využiť aj na iné aktivity v rámci regiónu a na jeho zveladenie. Ja, wir haben von den Windkraftanlagen. Bei den Windkraftanlagen ist es so, dass wir Bürgerwindkraftanlagen genauso gemacht haben. Das heißt, die Bevölkerung in der Umgebung und auch unsere Gemeinde konnte sich die Bevölkerung beteiligen beim Gewinn von Windkraftanlagen. Laufzeit von so einer Windkraftanlage ist rund zwischen 20 und 25 Jahre. Und damit konnte sich ein jeder identifizieren und konnte jeder einen Gewinn dazu mittragen. Die Windkraftanlagen sind auch nicht am freien Feld oder was. Wir haben versucht, sie am Rande, neben Autobahn und so, wo sie nicht so stören und Geld bringen. Áno, samozrejme, že Slovensko je takisto aj veterná krajina, ale nedá sa to takto celoplošne poriešiť, že by sme stavili elektrárne a takýmto spôsobom pomohli aj našej ekonomike alebo transformovali našu krajinu. Možno, pán Balík, z vášho uhla pohľadu, čo je teda potrebné urobiť v tejto téme, v tejto oblasti a aké má štát, možno priamo vaše ministerstvo, priame páky na to, aby k transformácii došlo. Nech sa páči. Ďakujem pekne. Predmetom tejto diskusie je teda transformácia regiónov na Slovensku a proces dekarbonizácie. K tomuto existuje novo vytvorený nástroj Európskej komisie, ktorého iniciátorom bol podpredseda Európskej komisie Maroš Šefčovič ešte v roku 2017. Je to teda nástroj, ktorý sa volá Fond na spravodlivú transformáciu a jeho cieľom je pôsobiť ako doplnkový fond, to znamená niečo navyše k tomu, čo existuje zo štandardných eurofondov pre vybrané regióny v členských krajinách Európskej únie. Konkrétne v 18 členských krajinách súčasťou tejto skupiny je aj Slovensko. V 2019 vláda Slovenskej republiky schválila akčný plán Hornej Nitry. Horná Nitra je ten región, ktorý je najviac postihnutý dekarbonizáciou aj kvôli, a transformáciou aj kvôli stále pretrvávajúcem ťažbe uhlia a spaľovaniu uhlia, ktoré by sa mala ukončiť teda ku koncu roka 2023. A tento akčný plán veľmi dobre pripravil plán a program pre transformáciu hornonitrianskeho regiónu. My sme o dekarbonizácii a o transformácii hovorili s Európskou komisiou ďalej. Prebiehali viaceré negociácie ohľadom toho, ktoré regióny môžu byť do tohto fondu ešte začlenené na Slovensku. A teda súčasťou Fondu na spravodlivú transformáciu okrem Hornej Nitry bude aj Košický samosprávny kraj, konkrétne teda mesto Košice, Košice okolie, okres Michalovce a Banskobystrický kraj, konkrétne 7 okresov, okres Žarnovica, Žiar nad Hronom, Brezno, Rimavská Sobota, Banská Štiavnica, Zvolen a Revúca. V podstate
Minulý týždeň za účasti eurokomisárky Elisy Ferreiry pre regionálny rozvoj bol schválený operačný program, súčasťou ktorého je aj tento fond na spravodlivú transformáciu. To znamená, rámec pre tie aktivity, ktoré sa budú podporovať, je schválený a momentálne nám už nebráni nič v tom, aby sme začali prostriedky, ktoré pre Slovensko činia 459 miliónov, začali čerpať. V tomto ohľade pripravujeme na našom ministerstve investícií už konkrétne výzvy, ktoré sa majú týkať v prvom rade Hornej Nitry. Horná Nitra je pre nás prioritným regiónom z hľadiska transformácie a preto aj viac ako polovica zdrojov z celkového balíka bude plynúť do regiónu Hornej Nitry. A práve týmto regiónom začíname čerpanie z Fondu na spravodlivú transformáciu. Konkrétne sa bude jednať o podporu stredných odborných škôl, ktoré budú napojené na potreby súkromného sektora v hornonitrianskom regióne. Budú sa podporovať nové infraštruktúry a podpora taktiež zariadení pre tieto školy, aby sme zvýšili atraktivitu regiónu, pretože transformácia nie je len o tom, že zastavíme ťažbu uhlia, ale taktiež je o tom, aby sme zvýšili atraktivitu prostredia pre mladých ľudí, aby títo ľudia neutekali do iných regiónov, do rozvinutejších regiónov, prípadne do iných krajín, napríklad do Rakúska. Na druhej strane, keď sa pozrieme možno aj do jednotlivých regiónov, takto postupne, a to už je priestor pre našich hostí, ktorí zastupujú jednotlivé časti Slovenska. A začneme práve tou Prievidzou, pretože pán Vlčko, Prievidza a celá tá Banská oblasť, tak to je asi také najcharakteristickejšie. Poznáme a automaticky sa nám s Prievidzou, okrem dobrého basketbalu, vždy ruka v ruke spojí informácia s banským priemyslom. A keď spomíname transformáciu, tak to je absolútna zmena aj takých tých, že prazákladov celého toho regiónu. Tak či ste na to pripravení? Ak áno, tak akým spôsobom to spraviť citlivo? Lebo určite to nepôjde šibnutím čarovného prútika. A či sa to skúma v nejakom celom kontexte a akým spôsobom sa k tomu pristupuje? Nech sa páči. Áno. Ja by som začal tým, že máme partnerské mesto v Slovinsku, volá sa Velenie. Boli sme tam na návšteve minulý rok a sme sa pýtali, že kedy oni teda majú ten dátum ukončenia používania uhlia. Tak oni majú 2033, my máme 2023 a oni sa nás tak pýtali, že tak to už ste pripravení. Ja tak akože úplne úprimne som nemohol povedať, že všetko je ready to go. U nás teda to rozhodnutie sa udialo pomerne rýchlo. Ale treba povedať, že od toho roku 1990 tá výroba a ťažba postupne klesala. Hej, akože v tých zlatých časoch bolo zamestnaných v baniach 13 tisíc ľudí. Postupne v tých 90. rokoch to klesalo. Čiže dá sa povedať, že aj z rôznych politických dôvodov sa robil z toho taký strašiak, ale nebude to určite jednoduché a pre tých ľudí, ktorí tam pracovali, to bol kus života a treba to riešiť citlivo. A vlastne aj sa snažíme čo najviac hľadať nejaké spôsoby, ako tú banickú tradíciu a to všetko, čo s tým súviselo, si nejak uctiť a zachovať pre tie budúce generácie. Máme teraz jeden projekt, ktorý je zameraný na rekvalifikáciu baníkov. V rámci toho je možnosť aj v tých kontaktných centrách vlastne robiť takéto aktivity, kde tí bývalí zamestnanci sa môžu stretnúť a môžu aj menej formálne si zaspomínať alebo urobiť si taký šachták. Takže určite pre ten región je to obrovská zmena, ale aj obrovská príležitosť. Ovplyvní to nejakým spôsobom aj migráciu v rámci regiónov, myslíte? Pretože hľadala sa práca, človek má aj tieto aktivity, samozrejme. Teraz sa to tam dosť radikálne mení v rámci regionálneho rozloženia. Ako to ovplyvní aj ten urbanizmus a všetko, čo s týmto súvisí? Určite tá depopulácia, odchod mladých ľudí do iných regiónov je vlastne niečo, čo všetky banské regióny trápi. To počúvame zo všetkých strán, Grécku, Maďarsku, v Čechách, kde teda máme tých partnerov, s ktorými debatujeme na tej európskej úrovni. Samozrejme, snažíme sa robiť, čo sa dá. Napríklad mesto Prievidza vybudovalo 6 nájomných bytových domov, kde vlastne sa môžu tí ľudia usadiť, kde môžu fungovať v tom meste. Prišiel ku nám veľký investor, firma Broze z Nemecka, ktorá vlastne si Prievidzu vybrala aj preto, lebo tam videla veľký potenciál na výskumno vývojové aktivity a vlastne v rámci tohto roka mali zámer
nahajrovať 200 inžinierov do toho výskumno-vývojového centra, čo teda nie je aj pre mesto maličkosť, keď tam prídu takíto ľudia hodnotní s celými rodinami, tak vlastne to mesto tak sa pozdvihne. Čiže aj v tomto vidíme tú príležitosť. Samozrejme, máme úbytok obyvateľstva asi ako každé väčšie mesto, aj teda tí mladí ľudia, mnohí idú študovať dosť do zahraničia, o tom sa tu na tom paneli predtým rozprávalo, ale zároveň máme aj čo ponúknuť a práve to, že tým ukončením ťažobnej činnosti sa ten región možno trochu tak ozelení, tak nadýchne, tak je zaujímavý možno aj pre niekoho, kto chce sa presťahovať niekde, kde je väčší kľud, kde sú taká väčšia pohodička, kde sa nejde do práce pol hodiny, ale 10 minút. Takže Horná Nitra bude na toto ako stvorená. Tak, lebo Nitrský zámok vám väčšina asi na území Slovenska závidí, pretože to je naozaj krásna časť a destinácia aj v rámci propagácie navonok. Pán Baška, Trenčiansky samosprávny kraj a jeho špecifika aj v rámci transformácie a dekarbonizácie, možno s čím sa vy najviac potýkate a kde je to možno taká najcitlivejšia otázka? Začne možno to históriou, ktorá tu už bola spomenutá. Ten akčný plán bol schválený v júli 2018, transformácie uholného regiónu Horná Nitra. My sme boli ako Trenčianska župa pri tom a vlastne hodne sa to naštartovalo vtedy, keď sme mali tie spoločné stretnutia s už spomínaným Marošom Ševčovičom a boli sme jeden zo štyroch regiónov vlastne v rámci Európy, ktoré išli do tzv. Pilotných projektov. Je rok 2022, koniec roku 2022 a vidíme tam také reálne projekty, možno dva, ktoré teda idú obidva za našou trenčianskou župou. Sú to už spomínané rekvalifikácie, je to národný projekt, ktorý robíme už určité obdobie spoločne aj s mestami na Hornej Nitre. A tými rekvalifikáciami prešlo viac ako 300 ľudí, ale najviac budeme očakávať záujem o tieto rekvalifikácie až v druhej polovice budúceho roka, 2023 a poťažme 2024. No vyšlo nám to tak, poviem tak blbo, hej, kedy končí vlastne programovacie, súčasné tohto programovacie obdobie, do konca budúceho roka budeme musieť teda to nejako premostiť aj do toho nového programovacieho obdobia a už teraz prebiehajú rokovania aj s ministerstvom práce, aby sme mohli v tomto projekte rekvalifikácii pokračovať. Čo je veľmi dôležité, asi pri každej transformácii je postarať sa o tých ľudí a hlavne teda o tých ľudí, ktorí sú najviac dotknutí, ktorí prídu o túto prácu, a samozrejme ich rodiny. Čiže podľa mňa to je dobrá vec, že sa už teraz nejakým spôsobom staráme o týchto ľudí. Ja som rozdelil tých ľudí na takú časť, že niektorí prejdú rekvalifikáciami z tých hornitrianskych baní. Druhá časť vlastne si bude hľadať tú prácu možno už teraz medzi tými firmami, ktoré sú tam. Boli tu spomínanie niektoré už. A jedna je časť baníkov, ktorých nezrekvalifikujeme nikdy. Sú to väčšinou tí ľudia, ktorí celý život robili tú ťažkú, namáhavú prácu v podzemí, ale tam sme vlastne v parlamente prijali zákon o tzv. Kompenzačnom príspevku, ktorý práve bude určený pre týchto ľudí, pre týchto baníkov. Takže podľa mňa je dobré začať takýmto spôsobom, ale potrebujeme na Horní Nitre ešte ďalšie pracovné miesta, aby keď urobíme tie rekvalifikácie, aby tu ľudia nechodili niekde inde do iných regiónov na týždňovky a tak ďalej, pretože ak to trvá dlhšie, tak potom aj tie rodiny, tie sociálne veci sú problémové aj v tých rodinách a chceme, aby tí ľudia naozaj tú prácu našli v regióne Horné Nitry. To je tiež jedno z podmienok také samostatnosti tohto regiónu, okres Prievidza, okres Partizánske. Určite nám chýba infraštruktúra, o ktorej možno budeme rozprávať. A my vieme ako župa podporiť vlastne prílev nejakých týchto nových investorov, nových pracovných miest nepriamo cez naše stredné odborné školy. Hej. Máme tam aj veľkú nemocnicu v Bojniciach, ktorá patrí župe. Tam sme urobili úplne novú strednú zdravotnícku školu. V Handlovej, napríklad aj v Prievidzi, sme získali veľa investičných projektov a investičných fondov práve cez IROP na vznik Centier odborného vzdelávania a prípravy. Aj tá spomínaná spoločnosť Broze pracuje s obidvoma týmito školami, kde vlastne už počas štúdia na tejto strednej škole chodia pracovať do týchto firiem a Trenčianska župa sa darí, naozaj 1400 žiakov máme v systéme duálneho vzdelávania. Sú to naozaj rôzne firmy, nielen v rámci nášho kraja, je ich viac ako 140 týchto firiem, s ktorými spolupracujú naše stredné odborné školy. Dôležitá je tá infraštruktúra, ktorú som spomínal. My potrebujeme od vlády
aby nám pomohla vytvoriť nové pracovné miesta. To nevytvorí ani mesto Prievidza, ani Trenčianska župa samostatne, ale potrebujeme tam určité takéto impulzy. My to vieme podporiť teda tým vzdelávaním, tým systémom duálneho vzdelávania, ale musia tam vytvoriť nové pracovné miesta, aby sa z tohto regiónu Hornej Nitry nestali nejaké také ďalšie NROčky, ako máme možnosť vidieť na východnom Slovensku. Takže je tam tej práce naozaj veľmi veľa. Škoda, že nemáme nejaké to financovanie, to, čo hovoril aj pán Balík, že sú to peniaze navyše, ten fond spravodlivé transformácie, že to nebolo skôr, ale tak budeme všetko dotiaľ. Ja si myslím, že samosprávy majú pripravené pekné projekty, ale aj iné organizácie, iné združenia, iní partneri, ktorí sú tam na Hornej Nitre a ja pevne verím, že sa toto celé podarí. Vieme, že mesto Prievidza spoločne aj s hornitrenskými baňami teraz riešia energetiku, vlastne vykurovanie a som rád, že tam bude oveľa väčšie percento obnoviteľných zdrojov ako plyn. Ten plyn bude vlastne na to vykurovanie, nové vykurovanie mesta Prievidza, Nováky aj Zemianskych Kostolian. Budú teda väčšinou obnoviteľné zdroje energie. Banská voda sa tam bude využívať a tak ďalej a tak ďalej. A ten plyn vlastne bude iba na dokurovanie tých špičiek cez zimu. Takže to je celkom zaujímavý a krásny projekt. Keď spomíname tie projekty transformácie, takže či je aj tlak z dola, že či vlastne je tá iniciatíva občianska, alebo nazvieme to tých menších firiem, alebo je to ako keby, že štátny náčrt toho celého, ako toto riešite? Ja v krátkosti chcem poďakovať aj zástupcom mesta Prievidza, aj ďalších samospráv, aj regionálneho združenia miest a obcí Hornej Nitre, že sme naozaj participálne pristupovali aj spoločne s vládou vtedy v roku 2018 a pripravili sme naozaj ten projekt transformácie naozaj z dola, pretože tam boli rôzne občianske združenia a tak ďalej, ktorí majú čo povedať do zelených vecí, do ekológie a tak ďalej a tak ďalej. Tak som rád, že sa nám to podarilo a ja pevne verím, že aj ten Fond spravodlivej transformácie na to naviaže a tie finančné prostriedky, ktoré budú podporia zasa tento región a celú tú transformáciu. Fond si ešte trošku zanalýzujeme, ale ešte poďme pozrieť aj do Košického samosprávneho kraja, pán Trnka. Možno vaše reálie, už sme sa teda ocitli na tej mape ďalej, ideme na východ, ako to u vás funguje aktuálne? Ďakujem pekne. Tak v prvom rade ja stále poviem na úvod, že máme 8 krajov a keby sme to rozdelili tak proporcionálne teraz, čo sa týka vypúšťania akéhosi CO2 a ďalších látok do vzdušia, tak by to malo byť na úrovni niekde 16% v priemere. V Košickom kraji je to 30% v rámci Slovenska emisí, ktoré sa vyprodukujú. Čiže na jednej strane tu máme obrovskú environmentálnu záťaž, ale nie len v súvislosti s vypúšťaním CO2, máme aj najväčšiu koncentráciu PCB látok v lokalite Stráske, Zemplínska, Širava, najväčšiu koncentráciu na svete, podotýkam. Potom tu máme viaceré odkaliska a tak ďalej. Čiže je to na jednej stránke riešenie ako keby environmentálnej stránky obyvateľov nášho kraja, keďže aj kvôli tomu niektorí odchádzajú. Na druhej strane potrebujeme vyriešiť akési nové, než vyriešiť, ale potrebujeme vytvoriť nové pracovné miesta, ktoré budú atraktívne aj v porovnaní s konkurenciou zo západnej Európy a prípadne so svetom. Preto aj túto stránku riešime. No a na druhej strane potrebujeme vlastne skoordinovať a zosúľadiť všetky záujmy a možno aj aktivity súkromného sektora a verejného sektora. Preto sme, alebo snažíme sa využiť fond na spravodlivú transformáciu na riešenie týchto otázok a týchto možno vecí, ktoré sú naozaj životne dôležité. Čiže na jednej strane potrebujeme znižiť emisie. Máme tu notorických vypúšťateľov emisí, nebudem ich menovať, jednoducho je to historický vývoj. No a veľa alebo časť týchto producentov emisí teraz aj prepúšťa ľudí a títo ľudia, keďže 20, 30, niektorí 40 rokov robili v tomto odvetvi, tak ako keby nevedeli, kam sa posunúť, čiže je na mieste vytváranie nových pracovných miest. Samozrejme, toto nemôže primárne a priamo riešiť verejný sektor, čiže potrebujeme vytvoriť akési podhubie. Preto sme sa zamerali na vzdelávanie a inovácie. V rámci tohto spájame aj ďalšie
formy podpory v rámci catching upu. Chceme zrekonštruovať komplexne niekoľko našich stredných škôl. Sú to hlavne odbory, ktoré potrebujeme alebo sú príbuzné tým odvetviam, v ktorých kde tie pracovné miesta zanikajú a prípadne sú vytvorené v rámci týchto producentov emisí, to znamená strojárenstvo, elektrotechnika, automobilový priemysel, čiže všetky tieto odvetvia sa snažíme ako keby podporiť, zatraktívniť. K tomu máme taktiež, alebo už sme vytvorili a založili inovačné centrum Košického kraja, kde taktiež by sme mali vytvárať podmienky na vznik nových inovatívnych firiem aj v príbuzných oblastiach, ktoré som menoval. A vlastne takýmto spôsobom chceme zatraktívniť pracovný trh na východnom Slovensku a vlastne podporiť vznik pracovných miest. Ďalšou takou možno tou líniou, ktorá je, tak to sú už spomínané inovácie. Snažíme sa založiť vodíkové údolie, kde by sme postavili časť priemyslu a časť aj verejných služieb na vodíkových technológiách. K tomu sa viažú samozrejme aj ďalšie nové pracovné miesta a samozrejme chceme a vieme a uvedomujeme si, že budeme úspešní vtedy, keď budeme jedni z prvých, tak to poviem možno v rámci Európy, možno v rámci sveta. A keďže máme aj technickú univerzitu v Košiciach, ktorá naozaj v tejto oblasti teraz vodíkových technológií je dosť výrazne dopredu, snažíme sa spájať všetkých aktérov na východnom Slovensku k tomuto cieľu. Samozrejmosťou sú, je taktiež aj rozvoj energetiky, zelenej energetiky a OZ. Hlavne sa zameriavame v Košickom kraji na využívanie geotermálnej energie, keďže nie všetci vedia, východoslovenská nížina je jednou z najperspektívnejších oblastí na využívanie geotermálnej energie. V podstate celá východoslovenská nížina alebo pod ňou je geotermálna energia. Teraz nebudem rozprávať, v akej hĺbke, s akými nákladmi a tak, ale jednoducho toto je fakt a na tomto my chceme stavať a podporovať vlastne tieto technológie a zároveň ich zavádzať do všetkých ďalších odvetví hospodárstva, aby sme jednoducho opäť vytvárali pracovné miesta, aby ľudia videli, že dá sa to robiť aj environmentálne friendly a v podstate, aby sme zastabilizovali brain drain, zastavili ho a aby ľudia jednoducho mohli žiť a pracovať v čistom prostredí, v nových odvetviach, na pracovných pozíciách s vyššou pridanou hodnotou. Čiže toto je taký z časti, veľmi zrýchlika, taký komplexný pohľad, ako sa na to dívame a k tomuto nám má na pomoc aj JTF, teda Fond na spravodlivú transformáciu. Pán Očko spomínal nejakú časovú následnosť, ako to máte vy, možno naplánované, kde je ten limit, alebo kde je tá časová hranica, dokedy by tá transformácia mala prebehnúť, či to máte nejako rozfázované, alebo ako to funguje potom priamo v praxi? No, ja to teraz poviem tak, včera možno bolo neskoro. Politicky nekorektne, áno, včera bolo neskoro. Niekedy sa ťažko u nás dávajú harmonogramy, keďže naozaj sa snažíme vtiahnuť do týchto procesov a do týchto projektov čo najširšie množstvo subjektov, od podnikateľov, podnikateľských subjektov až po verejné a štátne organizácie, neziskové organizácie. A toto sú naozaj dlhodobé procesy. Áno, včera bolo neskoro. Pomohlo by nám viacero vecí, nechcem tu teraz rozoberať zákon o verejnom stravaní a podobne, ale áno, snažíme sa to urýchliť čo najviac. Ja verím, že keď už máme schválený operačný program Slovensko, že teraz sa tieto veci výrazne pohnú dopredu. Máme tu zastúpenie SPP. Pán Nemec, možno kde je priestor pre SPPčko pri podpore všetkých týchto vecí, dekarbonizácie, transformácie, udržateľného rozvoja, akým spôsobom sa vy do toho môžete zainteresovať a pomôcť jednotlivým regiónom? No, ja začnem takým príkladom. Po mojej pravici sedia problémy, potreby a vízie
riešiť tú transformáciu, dekarbonizáciu. Po mojej lavici zase sedia peniažky, ktoré na to je potrebné. Ako, že poviete, že iba problémy. Ja som tu za to, aby sme ukázali riešenia. Prinášame riešenia na to, aby sme vyriešili v podstate tie požiadavky tej verejnej správy. A my chceme byť, nazvime to, voľbou číslo jedna pre verejnú správu práve pri riešeniach transformácie a dekarbonizácie. SPP je, ako asi všetci viete, 100% vlastnená akciová spoločnosť štátom. Čiže je za nami veľká miera a myslím si, že máme to aj v našej základnej, by som povedal, téze, máme spoločenskú zodpovednosť. A tá spoločenská zodpovednosť, aby som to premietol do nejakých konkrétnych vecí, dneska je to o energetickej bezpečnosti a o energetickej sebestačnosti. Viacero rečníkov spomenulo, že v podstate tá oblasť energie je jedna z tých transformačných a samozrejme aj tých dekarbonizačných oblastí. To, čo my prinášame, partnerstvo. Silné partnerstvo pre verejnú správu, to znamená pre, či už sú to vyššie územné celky, alebo sú to mestá a obce, a prinášame konkrétne riešenia a pomenujem v podstate aké. V tej energetike, ktorá je primárne tá naša oblasť, ktoré sa venujeme, prichádzame my, aj u nás, aj to SPP sa transformuje, samozrejme. Tá transformácia prebieha cross celú, nazvime to, spoločnosť. Čiže neobchádza ani veľké spoločnosti, a nie že na Slovensku, ale v podstate po celom svete. To, čo my prinášame, je, že SPP sa z toho pôvodného predajcu komodít, plynu primárne elektriny, stáva pomaličky krok za krokom producentom z obnoviteľných zdrojov energie. Čiže ideme budovať fotovoltické parky, ktoré už máme niekoľko vybudovaných. Ideme budovať veterné parky, jak tu už bolo spomenuté od pána Grácera z Rakúska. Ideme budovať biometánové v podstate produkčné miesta, kde je ale pri týchto biometánových staniciach je veľmi dôležité, že to je to, čo my prinášame, je vzorový príklad cirkulárnej ekonomiky, kde spolupracujeme práve s mestami na spracovaní biologicky rozložiteľného komunálneho odpadu, ktorý my z toho ďalej vytvárame jednak biometán aj biokompost, čiže to je ďalšia oblasť. Potom pri tej dekarbonizácii a zozelenení je veľmi dôležité sa pozrieť aj na dopravu. Bolo tu spomenuté od pána Trnku, že vodíková v podstate by sa chceli stať taká vzorová oblasť pre celé Slovensko, takže my prichádzame aj s vodíkovými riešeniami pre dopravu. Napríklad sme aktuálne sprevádzkovali prvú vodíkovú čerpaciu stanicu v Košiciach. Záujem ďalej máme, spolupracujeme s viacerými mestami, napríklad v Trenčianskom kraji, priamo v Trenčine otvárame alebo budeme otvárať CNG stanicu opäť pre ekologickejšie autobusy, hromadnú dopravu. Čiže máme konkrétne veľa tých projektov a chceli by sme v podstate v priebehu nasledujúcich rokov až do roku 2030 preinvestovať cirka 500 miliónov eur práve do týchto projektov obnoviteľných zdrojov energii a respektíve riešení pre ekologizáciu, dekarbonizáciu dopravy, priemyslu. Takže my sme tí partneri, ktorí veľmi radi samozrejme využijeme tie peniaze, ktoré sú v operačnom programe Slovensko. A samozrejme, my sme tí partneri pre mesta, obce a samozrejme aj firmy v tých daných regiónoch. Vnímate nejaké regionálne špecifika, alebo to sa to nejak celoplošne plánuje v rámci tej spolupráce a integrácie do všetkých týchto sfér? Ako je to, že či sú nejaké prioritné oblasti pre SPPčko v rámci Slovenska, alebo je to, ja neviem, že celoplošná záležitosť? Ako to máte? My by sme neradi robili nejaké rozdiely, takže ako pozeráme sa na to samozrejme celoplošne, to znamená, SPP je jeden z mála tých energetických podnikov, ktorý je po celom Slovensku a má zákazníkov po celom Slovensku, takže snažíme sa oslovovať proporcionálne cross celé Slovensko. Na druhej strane samozrejme tie riešenia nemôžu byť aplikované všetky rovnako. Keď si zoberieme veternú energiu, je problém na východnom Slovensku, nefúka tam toľko, keď si odmyslíme nejaké Tatry, kde sú samozrejme ale národné parky. Takže z tohto hľadiska my pozeráme sa na tie riešenia,
Máme pripravené už projektové zámery všade, to znamená od Bratislavy až po Košice. Čiže z tohto hľadiska, ako my hľadáme partnerov a hľadáme riešenia, ktoré naplnia to, čo som povedal, tú energetickú bezpečnosť, energetickú sebestačnosť. To, čo by som chcel ešte doplniť, je, my máme, v podstate prišli sme s tým ako prvý z tých energetických spoločností, máme zaujímavý program pre školy na budovanie fotovoltaiky. Máme prvé školy, začali sme tu v Bratislave, ale už máme aj na východnom Slovensku, s ktorými v podstate rokujeme o finálnej zmluve. Tuto v rámci Bratislavy a západoslovenského kraja už máme podpísané školy a ideme im budovať fotovoltaiku na to, aby sa im samozrejme tie zvýšené náklady na energie podľa možnosti čo najmenej aj premietli. Takže máme zaujímavé partnerské programy a preto hovorím, že chceme byť voľba číslo jedna pre verejnú správu, lebo chceme to robiť pre ministerstva, chceme to robiť pre orgány vyšších územných celkov mesta. Takže toto je tá oblasť, ktorú my vieme pomôcť. O činnosti ministerstva bude nasledovať ďalší blok. Otázku mám pripravenú pre vás, pán Balík, ale ešte predtým by som sa chcel opýtať pána Grácera, lebo my to tak máme na Slovensku už 30 rokov, že sa radi porovnávame s Rakúskom a vždy chceme byť ako vy. Zdajú sa nám tie vaše ulice čistejšie, keď prejdeme cez hranice. Aj tie veterné elektrárne sa krútia rýchlejšie, najmä ich tam máte v porovnaní s nami. Ale že či je niečo, čo by ste si vy chceli možno od nás požičať? Aj na základe toho, čo ste si teraz vypočuli zo strany predstaviteľov samospráv, že či je niečo, čo by aj ten Prelenkirchen možno potreboval, a my to vieme, a možno aj trošku lepšie ako Rakúsko. Aby ste nás namotivovali, možno tento vstup by mohol slúžiť. Also ich habe jetzt vieles gehört von vielen Regionen aus der Slowakei. Ich muss dazu sagen, wir sind in vielen Sachen schon, haben wir viel früher schon begonnen. Jetzt durch die Pandemie, durch die Umstände, was momentan in der Welt sind, denkt man ein bisschen anders. Und dadurch, wir haben schon bei uns Windparkanlagen gemacht. Wir haben Firmen, bei uns nennt sich das Eco Plus Park, wo das Land mithilft und wo man größere Firmen mit dem Land gemeinsam ansiedelt. Wir haben mit Fachkräften haben wir genauso Probleme, aber unser größtes Problem, was ich sehe, wir haben keine Handwerker. Es gibt wenig Leute, die einen handwerklichen Beruf noch erlernen. Und da sehen wir unser Manko. Wir haben von den Abfallverbänden, wie gesprochen wurde, diese Abfallverbände haben wir schon 25 Jahre. Wir haben, wo die Energie wieder zurückgewonnen wird, wo Kunststoff gesammelt wird, wo Eisen gesammelt wird, Kupfer gesammelt wird, alles getrennt. Dieser Verband sind viele Leute beschäftigt. Abfall ist Geld. Da kann man sehr viel Geld gewinnen und Arbeitsplätze haben wir gemacht. Jetzt sind wir mitten in der Umsetzungsphase von den Photovoltaikanlagen. Diese Photovoltaikanlagen gibt natürlich sehr viele Probleme. In der Landwirtschaft gibt es eine sehr große Versiegelung von Flächen. Wir brauchen aber die Landwirtschaft fürs Getreide, wir brauchen den Ackerbau, wir brauchen den Weinbau für unser tägliches Leben. Und da sollte man zuerst einmal bei der Photovoltaikanlagen, wollen wir zuerst auf den öffentlichen Gebäuden raufgehen und wollen da vieles ausnützen. Aber wie gesagt, wir benötigen Kräfte, Arbeitskräfte bei uns, in unserer Region. Wir sind am niedrigsten Arbeitslosenstand seit vielen, vielen Jahren. Ďakujeme veľmi pekne. Pán Balík, už sme naznačili, teda aj pani zastupcovia samospráv hovorili o fonde na spravodlivú transformáciu. Predpokladám, že máte nejakú štatistiku, máte tabuľky, možno by nás zaujímalo aj to, že kedy sa to spustí, kto môže žiadať, aké sú tam zdroje. Poďme si trošku tie metódy a to plánovanie na najbližšie obdobie možno odprezentovať a možno aj tie vízie, ktoré s tým samozrejme súvisia. Nech sa páči. Čo sa týka spustenia, tak to spustenie nastáva v podstate v tomto momente. Minulý týždeň sa schválil operačný program, 2 roky sa negocioval. Teraz pripravujeme harmonogram víziev a konkrétne už aj píšeme prvé výzvy. Regiónom sa zdá, a zdá sa im to objektívne, že ten proces trvá veľmi dlho.
Keď si zoberieme len Hornú Nitru, už v 2018 vláda schválila tento akčný plán na transformáciu. Odvtedy sa v podstate nič zásadné neudialo. Samozrejme, nejaké prostriedky z eurofondov boli vyčlenené, či už na obchvat, či už na rekvalifikáciu baníkov a nový zdroj tepla. Ale nič zásadné sa zatiaľ neudialo. Dôvodom je to, a v tomto je veľmi ťažká naša práca, pretože musíme krvopotne tým regiónom vysvetľovať, že ten dôvod nie je na našej strane, ale je to aj kvôli tomu, že ten Fond na spravodlivú transformáciu je novým fondom, ktorý tu nebol. Rámec k nemu a legislatíva k nemu na úrovni Európskej únie bola prijatá až v júli minulého roka, v roku 2021. Až v júli minulého roka nám bolo jasné, ktoré aktivity z fondu môžeme financovať a ktoré aktivity budú oprávnené. Pretože aj napríklad pre Hornú Nitru je dôležitá doprava, je pre ňu kľúčová v podstate tá doprava a prístup na Hornú Nitru medzi Trenčínom a Prievidzou. Ale bohužiaľ, aj na základe tejto legislatívy, ktorá bola prijatá až v lete minulého roka, sme zistili, že Európska komisia nebude považovať investície z tohto fondu do dopravy za oprávnené. Rovnako zdravotníctvo. Zdravotníctvo je rovnako dôležitou súčasťou transformácie, pretože po 10 ročia tí ľudia trpeli spaľovaním hnedého uhlia, ktoré bolo zdraviu škodlivé a prejavuje sa to aj na onkologických a respiračných okoreniach na Hornej Nitre. Snažili sme sa vynegociovať túto aktivitu ako oprávnenú s Európskou komisiou, ale neprešlo nám to. To znamená, my máme veľmi jasne určené rámce, čo môžeme z tohto fondu financovať a veľmi striktne sa na to pozerá aj Európska komisia a veľmi striktne sa na to pozerala práve počas týchto negociácií, ktoré boli završené minulý rok. To znamená, to, čo je teraz v operačnom programe v časti Fond na spravodlivú transformáciu, je už vynegociované, je už dohodnuté s Európskou komisiou a budeme to môcť čerpať. A teraz prídeme k tomu, že čo vlastne môžeme čerpať a na čo môžeme čerpať zdroje. Celkový rámec, ktorý máme k dispozícii, je teda tých 459 miliónov a rozdeľujeme ho do troch oblastí pre tri regióny. Každá z týchto oblastí bude podporená v každom z týchto troch regiónov. Primárne sa však rozprávame o podpore diverzifikácie lokálnej ekonomiky, o tvorbe pracovných miest. Veľké zdroje poputujú, konkrétne ak sa chceme baviť, tak približne 130 až 140 miliónov z tých 459 poputuje do podpory malých a stredných podnikov, kde plánujeme aj zvýšiť ten rozpočet prostredníctvom finančných nástrojov, kedy malý a stredný podnik sa bude môcť uchádzať o prostriedky, ktoré budú zložené z jednej časti grantu a z druhej časti úverových prostriedkov, ktoré sa dajú potom následne ešte ďalej otáčať a vrácať späť do regiónu. Potom je to podpora vedy, výskumu, inovácií v rámci tejto prvej oblasti. Tu sa rozprávame o rôznych projektoch, či už veľkej spoločnosti Broze, ktorá plánuje na Hornú Nitru priniesť vedecko-výskumné centrum z Nemecka. A bude na to potrebovať aj prostriedky, aj ľudský kapitál. Rozprávame sa o ICKK, o inovačnom centre Košického kraja, ktorého ambíciou je podporiť inovačný ekosystém v Košickom kraji a podnecovať mladú generáciu k tomu, aby podnikali. Takže toto je tá prvá oblasť, kam budú smerovať peniaze a mali by sa sústrediť aj na podporu veľkých podnikov, ktoré budú tvoriť tieto pracovné miesta. Hornonitrianske bane napríklad doteraz venovali svoju aktivitu ťažbe hnedého uhlia, ale je to rovnaký biznisový subjekt alebo súkromný subjekt ako každý iný na trhu a oni taktiež chcú pokračovať v tom biznise, akurát budú diverzifikovať a budú sa sústrediť na nové aktivity, na obnoviteľné zdroje energie a budú tvoriť tie pracovné miesta. Budú využívať tie strojárske zručnosti baníkov na obnovu vagónov napríklad na Hornej Nitre. Takže z tejto prvej oblasti, konkrétne do takýchto projektov, by sme chceli cieliť dané prostriedky. Druhá oblasť sa bude týkať podpory životného prostredia a dekarbonizácie. Tu je mimoriadne dôležité sústrediť sa na nové zdroje, na obnoviteľné zdroje, ktoré budú vytvárať dodatočné zelené zdroje pre dané regióny. Hovoríme najmä o využívaní solárnej energie na odkaliskách, ktoré nie sú využívané a nedajú sa na nič iné využiť, pretože ani na poľnohospodárske ani na stavebné účely táto pôda nie je už určená a je určená práve na takéto obnoviteľné zdroje energie.
Hovoríme napríklad aj o geotermálnej energii v Košickom samosprávnom kraji, ktorý leží v prostredí, ktoré je výhodné pre využívanie geotermálnej energie. Na druhej strane hranice v Maďarsku existuje niekoľko geotermálnych vrtov a niekoľko geotermálnych elektrární, ktoré využívajú túto energiu. Na Slovensku je ten potenciál obrovský, ale nevyužíva sa. Preto chceme napríklad aj v Košickom samosprávnom kraji vyradiť z využívania a zo spaľovania uhlie v teplárni Košice vďaka využívaniu geotermálnej energie, ktorá sa nachádza v blízkosti druhého najväčšieho mesta Košic. Hovoríme taktiež o podpore veternej energie a rôznych iných alternatívnych foriem pre verejnú dopravu. Hovorili sme tu o vodíkových projektoch. Vnímame tieto aktivity zo strany aj jednej, aj druhej župy, aj trenčianskej, aj košickej. My sa na tieto projekty chceme z hľadiska Fondu na spravodlivú transformáciu pozerať ako na pilotné projekty, to znamená odskúšať si využívanie vodíkových autobusov ako verejnej dopravy v týchto regiónoch, pretože nechceme zaostávať za Čechmi, ktorí to rovnako plánujú, nechceme zaostávať za Poliakmi, ktorí to už začali v podstate obstarávať a chceme to taktiež tento potenciál na Slovensku využiť. A treťou oblasťou, taktiež veľmi kľúčovou, je sociálna oblasť a podpora ľudského kapitálu. A do tejto oblasti zahŕňame rekvalifikáciu napríklad baníkov alebo iného personálu, ktorý má určité zručnosti, ale na to, aby sa opäť mohol naplno využiť na tom pracovnom trhu, potrebuje určitú zmenu zručnosti, určitú nadstavbu. Takže chceme sa sústrediť v spolupráci aj so súkromným sektorom a župami na školenie, preškolenie a doškolovanie a rovnako aj na podporu vzdelávania, ktoré je kľúčovou pre transformáciu regiónov. Preto práve prvú výzvu, ktorú som spomínal na začiatku, cielíme na podporu stredných odborných škôl, pretože táto oblasť je taktiež súčasťou transformácie. Čo sa týka samotného mechanizmu výberu tých projektov, tak je tam tá miera rozhodovania na strane samosprávy, alebo je to nejaká forma možno ministerského plánovania a určitých možno predispozícií, ktoré máte? Aký je ten proces potom priamo v praxi? Európska komisia nás často používa aj ako príklad partnerského princípu, pretože my sme si vytvorili v spolupráci so všetkými troma regiónmi tematické skupiny. V každom regióne jedna pre Fond na spravodlivú transformáciu. Teraz hovorím o Fonde na spravodlivú transformáciu, nie o operačnom programe. Ale z hľadiska Fondu na spravodlivú transformáciu nás používa Európska komisia ako príklad. Vytvorili sme tematické skupiny v každom regióne, komunikujeme so župou, so samosprávami, s obcami, mestami, so súkromným sektorom, mimovládnym sektorom, aktivistickými organizáciami a zároveň aj s mladými ľuďmi, ktorí stále chodia napríklad na strednú odbornú školu alebo na gymnázia, ale rokujeme s nimi o tom, ako by chceli, aby vyzeral ich región. Čiže tieto tematické skupiny fungujú, pravidelne sa stretávajú, my počúvame región a zároveň informujeme región. Čiže ten tok informácií je, si myslím, že funkčný. Na národnej úrovni sme vytvorili taktiež silnú koordinačnú skupinu, pretože ten fond sa netýka len nášho ministerstva, ale týka sa aj ministerstva sociálnych vecí, hospodárstva a tak ďalej. Čiže sme vytvorili medzirezortnú skupinu, kde sa taktiež na národnej úrovni koordinujú tieto procesy. A rovnako pravidelne komunikujeme aj s Európskou komisiou a inými členskými štátmi. My sa radi učíme sa dokonca aj od Grécka, od Nemecka, od Holandska, kde táto transformácia už prebehla a zároveň aj odovzdávame skúsenosti z tejto transformácie. Takže ten plán spravodlivej transformácie, ktorý je súčasťou operačného programu, vznikol za veľmi aktívnej komunikácie s regiónmi. Čo sa týka teda tých alokácií, tie boli taktiež komunikované s regiónmi a teraz bude našou úlohou to, aby sme napasovali a vypísali výzvy, ktoré sú napojené na tieto alokácie, na tieto aktivity. A zároveň by som chcel ešte dodať to, že regióny budú súčasťou aj monitorovacieho výboru, konkrétne teda komisie pre JTF pod monitorovacím výborom, ktorý bude rozhodovať o výzvach, o hodnotiacich kritériách a budú teda súčasťou týchto rozhodnutí v budúcnosti. Prvý tento monitorovací výbor by mal zasadnúť už začiatkom budúceho roka. Poďme aj do regiónov, ešte predtým možno krátka otázka, Herr Gráca. Aká je podpora štátu Rakúska v rámci týchto regionálnych záležitostí? Ako funguje ten mechanizmus vo vašej krajine? Či je tá miera rozhodovania o veciach viac na samosprávach a na
regionálnych vládach, alebo je tam aj silná centrálna podpora zo strany rakúskej vlády, rakúskych ministerstiev? Also vorweg muss man mal ein Projekt machen. Das Projekt muss gut durchdacht sein und dann kann man das Projekt einmal beim Land, beim Bund und der EU einreichen. Wenn es da, es kommt auf die Projekte an, welche man ausarbeitet, ob es für Regionen ist, für die Gemeinden, besser ist es für Regionen, da gibt es mehr Gelder. Und wenn sich mehrere Gemeinden zusammenschließen, dann kann man über Landesgelder, Bundesgelder und EU-Gelder sehr viel Geld lukrieren. Nicht nur für Firmen, sondern auch für Schulen und für alles andere. Ďakujem pekne. Poďme teda priamo do terénu, ak to môžem takto nazvať, a priestor teda opäť pre zástupcov samosprávnych krajov, keď už sme teda spomínali projekty transformácie. Skúsme konkrétne možno, že ktoré sú také tie prioritné, možno teraz dáme niekomu aj patent na to, ako to robiť, a kde sa teda zamerieva tá pozornosť, pán Baška, nech sa páči. Môžem povedať za Trenčanskú župu, tak určite, čo sa týka Fondu spravodlivej transformácie, tak to bude zníženie energetickej náročnosti tých našich verejných budov, ktoré máme. Ja pevne verím, že aj tá nemocnica sa tam dostane, čo sa týka zníženia energetickej náročnosti. Bola tá výzva povedaná pánom Balíkom, že bude zameraná na naše stredné odborné školy, ktorých máme niekoľko, teda v okrese Prievidza, v okrese Partizánskej. Niektoré projekty máme aj nachystané. A chcem ešte dodať jednu vec, že podľa mňa je správne, keď aj tie výzvy sa nejakým spôsobom pripravujú. Nie, že sa úplne že šijú na mieru tým žiadateľom, ale je dobré, keď tie samosprávy majú do toho, čo povedať. Že špecifikácia regiónu. Presne tak, každý ten región je niečím špecifický a podľa mňa bolo na škodu, ak by tie výzvy boli tak vypísané, že sa nikto neprihlasí, že nesplní tie pravidlá a tak ďalej. Takže som rád, že to takýmto spôsobom je, že to prebieha. Čiže je to znižovanie energetickej náročnosti. My chceme vytvoriť nové centrum celoživotného vzdelávania. Súčasťou je už tá nová stredná zdravotnícka škola, ktorá už funguje vlastne štvrtým rokom. Bude tam knižnica vlastne Hornonitrianske múzeum a chceme vlastne tam vzdelávať ľudí, robiť aj nejaké tie rekvalifikácie a veľa ďalších vecí. Potom je to znižovanie energetickej náročnosti tých našich budov. Ten vodík, to bude teraz trošku možno to, čo sa deje teda na Ukrajine a vlastne celosvetovo s tými cenami energie a ak máme vyrábať aj zelený vodík, tak to bude naozaj veľmi náročné práve na tú zelenú elektrickú energiu. Uvidíme teda, čo to spraví tie ďalšie roky, ale ten vodík by sme chceli tiež využiť doprave, podobne ako aj Košický samosprávny kraj. Možno prehodnotíme niektoré tie počty a tak ďalej, tých autobusov, prímestských autobusov, doprave a tak ďalej a tak ďalej. Určite veľmi dôležité bude, ale to je skôr pre tých, ktorí znečisťujú to životné prostredie, či sú to samotné hornonitrianske bane, alebo je to Fortischem, ktorý teda tiež hodne tie bývalé novácké chemické závody dosť naložili, teda keď to tak poviem, tej rieke Nitra, a vlastne to je hodne znečistené. Takže to bude tiež veľmi, veľmi dôležité vlastne sa zbaviť tých starých environmentálnych záťaží, ktoré sú nielen teda v Košickom kraji, ako môj kolega raz tu hovoril, ale určite aj u nás na hornej Nitre. Škoda, že tam nie je doprava, ale myslím si, že doprava by bola zaujímavá financovať to z nového programovacieho obdobia, program Slovensko. Tam dokonca železnice Slovenskej republiky majú takú štúdiu pripravenú, ako zmodernizovať vlastne a zrýchliť aj tú dopravu na tej železnici Prievidza, vlastne Chynorany, Partizánske a Jelšovce, to je pri Nitre. Je pekné, hej, bol tam vodíkový vlak, tam bude asi pozrieť, len pokiaľ na tej železnici ešte budeme stále tie železničné priecestia zdvíhať ručne, tie drevené, tak to bude také dosť komické a to by bolo veľmi zaujímavé, podľa mňa by to pomohlo aj tej hornej Nitre a samozrejme spomínaná je rýchlostná cesta, cesta R2, pretože tá záťaž je tam naozaj veľmi vysoká. A vrátim sa ešte raz k tomu, tá vláda nám musí pomôcť vytvoriť tie nové pracovné miesta. To, čo hovoril aj pán Balík, jedna časť je ten Fond spravodlivej transformácie. My určite z hornej Nitry neurobíme Silicon Valley, ale proste niektoré tie podobné veci, napríklad tá strojarina, tá elektrotechnika a veľa ďalších vecí by tej hornej Nitre naozaj veľmi pomohli. Bol tu doteraz jedna taká výzva, to ešte išlo cez obidve tieto vlády, tá predchádzajúca súčasná,
tuším, to bolo na okresy Partizánske a Prievidza, nejakých, neviem, koľko, 20 miliónov eur, kde to bolo tým malým stredným podnikom a vlastne mohli žiadať tieto financie na trošku také zmodernizovanie tej výroby a tak ďalej. Takže to bolo celkom fajn. Ale nesmieme zaspať a musíme v tomto robiť, v tomto ďalej pokračovať. Sociálne služby určite tiež, nielen tie rekvalifikácie, ale aj niektoré tie sociálne zariadenia. Tam sa nám to hodne prekrýva s plánom obnovy a odolnosti. Je tu program Slovensko a naozaj tento fond spravodlivé transformácie je taký doplnkovým a navyše finančnými prostriedkami, ktoré môže získať ten región a ten región Hornej Nitry. Ešte chcem poďakovať aj SPP za to teda, že naozaj minulý rok sme vysúťažili veľmi dobre od nich elektrínu aj plyn. Nielen na tento rok 22, 23, ale aj 24, takže my sme celkom fajn a tá cena je oveľa, oveľa nižšia, ako ho navrhla vláda na zastropovanie cien elektriny a plynu pre samosprávy. Ďakujem. Možno by som tú otázku pretransformoval, že či teda bude Košická župa Silicon Valley, alebo kde sú tie vaše priority, pán Trnka? Tak samozrejme, to by bolo super, ale treba si dávať také reálnejšie ciele. Možno na slovenské pomery áno, to bude nejaké Silicon Valley. Máme už silný IT sektor a silnejší ako v Bratislave. A od toho sa odvíja možno aj ten ďalší rozvoj. Aj v rámci IT sektoru je ešte obrovský priestor na vytváranie miest s pridanou hodnotou, ale čo sa týka tejto transformácie, tak tu by som vypichol možno, ešte som spomínal to vodíkové veľi, ale treba si uvedomiť, že to je celý ten cyklus vodíkový, to znamená výroba vodíku, jeho prevádzka, jeho ekonomika, vývoj a tak ďalej. My preto v každej jednej časti toho vodíkového cyklu máme nejaké projekty, takým možno základným je, rozbiehame spoluprácu s firmou COSIT, tam budeme vyrábať vodík z odpadového tepla. Máme zároveň už aj geotermálny vrt, tam chceme stavať geotermálnu elektráreň aj na výrobu vodíka. No a potom už bola spomínaná doprava, čiže samozrejme tam by sme chceli výrazne zabrať. No a potom tu máme univerzity, ktoré naozaj vedia v tejto oblasti vygenerovať ešte množstvo, zjednoduším to, patentov a inovácií aj v spolupráci s našim inovačným centrom, ktoré už funguje vyše roka. No a tu si treba uvedomiť, že pri tom vodíku nie je dôležité mať akési pilotné projekty, je to len možno nejaký prvý krôčik, keďže poviem to na príklade autobusov, tam, ak by sme tankovali autobusy, tak ten vodík vyjde možno na 30 eur na 100 kilometrov. Momentálne fosilnými palivami, teda naftou, sme na 20 eurách ako náklad. Čiže tu si treba uvedomiť, že aj ten vodík treba v budúcnosti vyrábať zelene a zároveň konkurencie schopne oproti fosilným palivám. Čiže k tomuto by mali smerovať potom ďalšie a ďalšie investície. Čiže všetko to, o čom tu rozprávame, to je v podstate taký prvý krok správnym smerom, ale treba si uvedomiť, že potom nemôžeme zastaviť a musíme pokračovať ďalej, aby naozaj tá cena bola konkurencieschopná. No a ešte by som možno spomenul v rámci toho Silicon Valley nášho východoslovenského, keď to môžem takto povedať. K tomu sa naozaj budú viazať potom aj konkrétne biznisy alebo konkrétne podnikateľské zámery. A my máme aj jeden veľký, ktorý som ešte nespomínal, a to je vytvorenie logistického parku, prekladiska zo širokorozchodnej na úzkorozchodnú a k tomu by sa mal viazať aj priemyselný park a ten by mal byť tiež v ideálnom prípade postavený na týchto vodíkových a zelených technológiách. Čiže naozaj musíme pokračovať krok po kroku a jednak riešiť spätne tie záťaže a tie možno, ani nechcem to nazvať, že zlé rozhodnutia minulosti, lebo možno tá úroveň poznania nebola taká, ale jednoducho vyriešiť to do minulosti,
aj priemysel, aj ten rozvoj a zároveň do budúcnosti vykročiť správnejším smerom a treba na to myslieť pri každej jednej časti, lebo naozaj je to komplexná otázka. Ďakujem pekne. Ja som spomínal v predchádzacom paneli, že ťažko porovnávať štát a súkromnú firmu alebo akúkoľvek spoločnosť v rámci ekonomiky, ale predsa len nedá mi, keď ste spomínali, pán Nemec, vašu transformáciu v SPP na zelenšiu firmu a na všetko, čo s tým súvisí. Nebudeme to porovnávať samozrejme so samosprávami, firma je firma, samosprávy sú samosprávy, ale predsa len, kde vidíte aj vy, aj z hľadiska SPP, ten najväčší dopad tej vašej transformácie a akým spôsobom to môžeme teda dať do príkladu aj s tým, čo sa bude diať v regiónoch. Možno tá zelená vízia budúcnosti, alebo kde hľadať možno nejaké paralely. Tie dopady sú enormné, samozrejme, jednak dovnútra firmy, ale samozrejme do spoločnosti. Dovnútra firmy je to o zmene myslenia. To je niekedy najťažšia záležitosť. Smerom do tej spoločnosti, ja som povedal, že po tej mojej pravej strane sú problémy, zároveň riešenia, nápady, ktoré majú vízie. Tie treba teraz realizovať. Čiže dopad by mal byť, aby sme tie peniaze, ktoré tu dneska máme z tej Európskej únie, využili. Lebo dobre vieme, že ich nevieme úplne dobre využívať. Takže tie dopady by mali byť samozrejme pozitívne. Tie transformácie nielen teraz našej spoločnosti, ale aj tá naša transformácia by sa mala pozitívne premietnúť do toho, že budeme fakt dobrým partnerom na tie riešenia a na tie projekty, ktoré sú generované alebo pomôžeme spolugenerovať komunálu. Lebo ako, ja som rád, že pán Baška poďakoval za výbornú cenu, za plyn aj elektrinu, ale keď spoločne spravíme niekde to, čo už tu bolo spomínané zo strany pána Grácera, na nejakých pozemkoch, ktoré má VUC, z ich podporou, keď urobíme nejaký veterný park, príklad, alebo solárny park, tak tá elektrina bude ešte lepšia. A bude to dlho udržateľné, trvalé riešenie na 25 rokov. Čiže toto ponúkame, takéto dopady, tie pozitívne dopady samozrejme pre každú jednu úroveň tej samosprávy, od tých najnižších, od obcí, kde vieme tiež pomáhať, hovorím, v znižovaní tých nákladov. Pán Grácer povedal, 10 rokov sa im nemenila cena elektriny. To je verejné osvetlenie, to sú všetky budovy, ktoré obec má. Čiže toto sú tie pozitívne dopady, tie transformácie aj našej, že sa meníme z tej obchodnej firmy na tú energetickú, zelenú energetickú firmu. Takže toto sú všetky tie, a hovorím, u nás, tým, že nie sme úplne čisto komerčná, samozrejme, správame sa komerčne, musíme sa správať komerčne, ale tým, že sme štátna akciovka, máme o to viac tú spoločenskú zodpovednosť za tú energetickú bezpečnosť. Takže toto sú tie základné dopady, ktoré, ovšem, hovorím, v tomto ekosystéme, ktorý tu dneska sedí okolo týchto stolov, to musí spoločne fungovať. Zaželajme si, aby teda po ľavej strane ste mali tie financie a po pravej strane dobré výsledky. My vám držíme palce. V tejto chvíli ďakujem veľmi pekne panelistom za účasť. Dankeschön. A v rámci neformálnych rozhovorov, prípadne dohody inej ceny energii, vás pozývam aj na coffee break a na neformálne rozhovory. Ďakujeme veľmi pekne aj plénu, že boli s nami. A držme si palce. Všetko dobre. Ďakujem pekne.